Dobré ránko, milí ľudia, tak som tu zas. Niet toho rána, kedy sa človek nedozvie niečo nové. Prosím vás, tí, ktorí čítate aktuality a ste sa dočítali niečo v zmysle, že Šimkovičová spackala zmluvu s Róžom na základe tvrdenia advokáta, ktorý je aj DJom, ktorý ju študoval, kde sa píše, že ministerstvo chce podľa zmluvy udeľovať tretím stranám licencie na používanie upravenej hymny. Prosím vás, na používanie čoho? Tej nahrávky? Veď tá nahrávka sa bude používať na štadiónoch a tak ďalej. To nie je licencia k dielu, prvá vec. Druhá vec. Znamenalo by to, že každý, kto by chcel novú hymnu použiť, musel by najskôr rezort žiadať o súhlas. Nie. V tej zmluve je klauzula, ktorá hovorí o nemožnosti zásahu do integrity môjho aranžmánu. Čo v preklade znamená to, že nikto nemôže len tak mírnix do toho môjho aranžmánu, do tej partitúry, do tých nôt. Partitúra vyzerá nejako takto, že tam je strašne veľa toho vnútri napísaného. A keby sa niekto chcel rozhodnúť, že v tých fagotoch alebo v tých trombónoch tam nepoužije tie noty, ktoré som použil ja, ale použije iné noty, ale inak všetko ostatné prebere z môjho aranžmánu, tak to nemôže. Lebo to je integrita diela, lebo moje dielo je proste od prvej po poslednú notu mňou skomponované. To znamená, keby mi ho niekto chcel ukradnúť tým spôsobom, že 99% mi ukradne a dá si tam to 1% svojho a vyhlási to za svoje dielo, tak to o tom hovorí tá klauzula. Zásah do integrity diela. Pán advokát, prosím vás, prečítajte si tú zmluvu ešte raz. Buďte takí zlatí. A aktuality... Nuž, čo dodať? Čo veru dodať? A keď už som pri tom videu, tak by som si dovolil ešte raz zareagovať na tieto tendencie spájania sa týchto mostov a tak ďalej. Lebo ono to vyzerá tak, že niekto vás dokope, popluje, nahádže na vás kýble odpadkov a potom bez toho, aby najprv prišiel a povedal: sorry, nemusel som tú prvú reakciu urobiť takú, mohol som urobiť aj opačnú, veď chill, dajte čas, nechoďte do toho po hlave. Tak som spustil túto negativitu, prepáč, a teraz sa poďme zmierovať, tak prepáč, ani uvedomenie si vlastnej časti zodpovednosti za toto celé tam vôbec nie je, ale za to je tam, poďme sa spájať, poďme robiť mosty a tak ďalej. Tak ja by som k tomu chcel povedať nasledovné. Ešte predtým, než začneme stavať mosty, by sme podľa môjho názoru mohli učiniť nasledovné. Verejne prijať zodpovednosť za všetky kroky, ktoré mali v minulosti za následok eskaláciu spoločenskej situácii. Všetky kroky, ktoré mali v minulosti za následok eskalácie. To znamená, to sa týka aj atentátov, aj rôznych útokov na iných ľudí a tak ďalej. Objektívne a presne pomenovať povahu týchto krokov a ich následkov. Lebo keď ich presne nepomenuje ten, ktorý je ich pôvodcom, no tak ten druhý na druhej strane toho mostu nemôže mať istotu, že vieme, o čom hovoríme. Ospravedlniť sa za činy, ktoré boli príčinou aj dôsledkom fanatizmu takéhoto konania. To ospravedlnenie vždycky pomôže k tomu zmiereniu, aby sme potom mohli začať robiť tie mosty a postaviť to na tom humanizme a tolerancii. Prihovoriť sa ľuďom svojho spektra v zmysle prijatia zodpovednosti a deeskalácie napätia. Takže áno, prosím vás, moji sympatizanti, moji voliči, spravil som chybu, zmiernime napätie, nechoďte agresivitou do veci. Nič také som zatiaľ z toho spektra druhého. A nie v súvislosti s hymnou alebo so mnou, s čímkoľvek iným.
s atentátom napríklad. Niekto sa k tomu naozaj vyjadril? Ako rovno sa k tomu postavil a povedal, toto bola moja chyba, toto bola moja chyba. Mohlo to mať za následok, že spoločnosť začala byť naozaj už prepnutá, čo vyústilo až v atentát. Lebo tá reťaz tých príčin a následkov, tá je jasná, tu vidí každý, kto samozrejme nežije pod kameňom. Začať s procesmi liečenia chorých prvkov u seba v tábore, v úvodzovkách tábore, lebo ja nevidím žiadne tábory, ja vidím len ľudí, ktorí hľadajú pravdu a chcú sa dopracovať nejaké spravodlivosti a tých, ktorí len verklikujú nejaké floskule. Na znak úprimnej snahy o ozdravenie spoločnosti, lebo ten faktor tej úprimnosti je v tomto celom, si myslím, veľmi, veľmi dôležitý, lebo keď niekto bude len striedať masky a snažiť sa vás zamotať tým, že pondelok je taký a útorok je onaký, no tak o úprimnosti jeho konania ťažko hovoriť. A potom môže začať proces zmierovania, obrusovania hrán, hľadania spoločných tém a zdravého partnerského dialógu, však koniec koncov aj ako v partnerstve, aj ako v rodine platia rovnaké princípy, a spoločných piesní a tancov. V opačnom prípade je celá snaha, v úvodzovkách snaha, len prázdnou floskulou, ktorej neradno dôverovať. Minulosť sa nedá vymazať. Pamätáme všetko. Prítomnosť dáva priestor k činom a budúcnosť povie, či sme boli úprimní, pravdovravní a úspešní. Takže hor sa do upratovania. Takže toto je môj statement na margo tých ponúk z tej opačnej strany. Ja samozrejme som za obrusovanie hrán a je potrebné sa začať rozprávať, ale pokiaľ si jednak nezadefinujeme pojmy, aby sme presne vedeli obidve strany, o čom rozprávame a nezoberieme zodpovednosť každý za ten svoj diel toho, lebo to nie je problém len na jednej strane, lebo doposiaľ to vyzerá tak, že stále sa ukazuje len jedným smerom, jedným prstom, ale netreba zabudnúť na ten prvý krok, lebo oni radi robia takú vec, že prvý krok je nejaký a potom od kroku 2 až po kroku 50 postavia celý príbeh. Spoliehajú sa na to, že ľudia ten krok 1 si nepamätajú, ale v momente, keby sme sa vrátili ku kroku 1, tak zistíme, že tam je ešte kopec veľmi dôležitých vecí, ktoré treba, nad ktorými je potrebné sa zamyslieť, lebo od kroku 2 po krok 50 to síce všetko pekne vyzerá, ale v momente, keď tomu pridáme krok 1, tak sa celý obraz zmení. Čiže kto to naozaj myslí úprimne, tak by mal prijať zodpovednosť za svoje vyhlásenia, kroky, činy. A preto ešte raz všetkých ľudí dobrej vole vyzývam, pripojte sa k výzve Stely Gabriel, prskavkovej výzve, lebo to je naozaj len symbolická vec, nezaťažená politikou, nezaťažená propagandou, nezaťažená ničím, len túžbou po pravde a po zmierení tejto chorej našej spoločnosti. Všetkým želám krásny deň a všetko najlepšie.